U nás tiež nadávame na ženy a dávame si pozor, aby to nebolo sexistické, práve naopak. Ja si nedávam. Keď niekomu povieš, že je princezna Krasomila, to je náhodou romantické, to je na tom pekné. Rozprávka. No už zase je povedať, byť Šorošovým dieťaťom je tiež vlastne super. No keby to vedela, keby to vedel pán Šoroš, že má na Slovensku dcéru. A koľko detí to má? Remišov, tak by bol rád, ale tak pravdepodobne sa to od pána Fica už teraz dozvie. Vieš, to nie je sexistické, to je ficistické. To treba rozlišovať tieto veci. No. Ale už, mne sa to preha... Ja už túto nemôžem na túto tému ani počúvať. A čo? Ja som, no to, že aby sa dačo žene neotvorili tieto sexistické... Všetko je už sexistické. Ja som poslala... Ale fakt milé video, vtipné. Žene treba to i to, si to brdokor. A tým by sme otvoriť. To mohli aj uzavrieť. Poslala som jej video, milé, také vtipné teda, že ide chlapík autom, zastaví ho policajt, aby otvoril kufor. Ten chlapík nechce otvoriť kufor, potom ho donúti ten policajt, on otvorí a tam je zviazaná žena, má prelepené ústa páskou lepiacou. No tak ten policajt, čo to šokovaný, daje hneď tú pásku dolu a ona začne do toho svojho muža. Tu proste jede, nezastaví sa, vykrikuje, až to ten policajt nezvládne, zalepí jej nazad. Tie ústa zavrejú do toho kufra, vodičovi poblahoželá, dá mu doklady. Tak mne to prišlo také smiešne, som sa tak schutí zasmiala, hneď som to poslala kamarátke a ona mi, sa hnevaj, úplne vážne mi odpísala, no tak toto som si o tebe nemyslela. Musím sa s tebou o tom porozprávať. Taký strach na mňa vyliezol. Je to jednak o tom rozprávaní, ale že nepochopí nejaká žena už ani takúto... No to je tak sexistické vyžľavenie toto. To je, no ja som zavrieť ženu do kufra. Vystrašená na smrť z tých... Keď je niekto bojovník za určité práva, tak nemá zmysel pre humor. Nie, a nedá sa s ním žartovať. Toto až sa jej to bojím. To som ti chcela povedať. Prestaň sa s ňou kamarátiť, ako keby som ti ja nestačil. Oľa, no, dobre. To dobre. Toto jej poviem. Toto bolo sexistické. Toto jej poviem. Vieš?